Máš minútku? Domovník v našej bytovke zrejme dostal od niekoho rozum, lebo začal chodiť po bytovke, vyklopkávať, vyzýval nás, odstráňte si botníky, rohožky, kvety zo schodísk. To prečo? Akože on má pravdu, lebo je jednou z povinností správcu bytového domu alebo spoločenstva vlastníkov bytov vykonať raz za 12 mesiacov preventívnu protipožiarnu prehliadku, ktorá je práve zameraná na takéto veci. A to má robiť on, domovník? Nie domovník, vykonáva to technik požiarnej ochrany, ktorý o takejto prehliadke potom vlastne napíše správu alebo dá záznam, kde sú popísané nedostatky a návrh na ich odstránenie. Prečo je to dôležité? Tie veci, ktoré sú na tých chodbách, môžu sťažiť evakuáciu v prípade situácie požiaru. Takisto môžu zabrániť zasahujúcim hasičom alebo sťažiť prístup k tým bytom a v neposlednom rade predstavujú aj požiarne zaťaženie. To znamená, že keď sú horlavé, drevené, plastové, papierové veci, môžu prenášať vzniknutý požiar ďalej v tej bytovke. Takže netreba to brať na ľahkú váhu určite a chránite si vlastný majetok a životy. OK, ďakujem. Tak mu otvorím aj na budúce. Určite.